Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Neopovážte sa. Európska komisia varuje Slovensko. Európska únia varovala Slovensko pred dôsledkami, ak príjme zákon o zahraničných agentoch. Hrozba, právne kroky. Varovanie. Európska komisia upozornila Slovensko, že ak príjme kontroverzný zákon, obmedzujúci činnosť mimovládnych organizácií a médií podnikne okamžité právne kroky. Vyhlásila to podpredsedníčka Európskej komisie Viera Jourová. O jej výroku informuje European Pravda s odvolaním sa na agentúru Reuters. Bola a vystríhala. Na tlačovej konferencii pred zverejnením správy o stave právneho štátu v krajinách Európskej únie Jourová povedala, že bola v Bratislave a hovorila o návrhu zákona, iniciovaného vládou Slovenskej republiky, ktorý pripomína iniciatívy na boj proti zahraničným agentom. Ja som sa vyjadrila veľmi jasne, ak budete nasledovať maďarský príklad, pokiaľ ide o zákon o mimovládnych organizáciách, okamžite začneme konanie o porušení legislatíva Európskej únie, pretože už máme súdne rozhodnutie, dodala podpredsedníčka Európskej komisie. Nepáči sa im. Jourová sa odvolávala na maďarský zákon o zahraničných agentoch z roku 2017, ktorý zrušili v roku 2021 potom, ako ho súdny dvor Európskej únie označil za nezákonný. Čo chce slovenská koalícia? Koaliční predstavitelia v slovenskom parlamente ešte v apríli navrhli novelu zákona o mimovládnych organizáciách. Zaviedla by označovanie mimovládnych organizácií, ktoré dostávajú viac ako 5000 eur ročne zo zahraničia, ako organizácie podporované zo zahraničia. Podobný problém s gruzínskom. Gruzínsky parlament schválil v máji zákon o transparentnosti zahraničného vplyvu. Pred budovou parlamentu zišli tisíce odporcov nového zákona. Text považovali za hrozbu pre demokratické slobody a ambície vstúpiť do Európskej únie. Podľa nového zákona sa médiá a mimovládne organizácie musia zaregistrovať ako sponzorujúce záujmy cudzej mocnosti, ak dostávajú viac ako 20 svojich finančných prostriedkov zo zahraničia. Ruský vzor. Opozícia nazvala návrh zákona ruským, pretože Moskva používa podobnú legislatívu na potlačenie nezávislých médií a mimovládnych organizácií, napísal portál Euronews. Masové protesty proti zákonu o transparentnosti zahraničného vplyvu, ktorý navrhla vládnuka strana Gruzínska, pokračovali od polovice apríla tohto roku. Nie ruský, ale americký. Obhajcovia návrhu zákona trvali na tom, že dokument neobsahuje represívne opatrenia a má zvýšiť transparentnosť organizácií v neziskovom sektore. Argumentovali aj tým, že zákon opakuje normy nie z ruskej, ale z americkej legislatívy. Aj im pohrozili. Predseda Európskej rady Charles Michel sa obrátil na gruzínskych zákonodarcov a povedal, že ak chcú vstúpiť do Európskej únie, musia rešpektovať základné princípy právneho štátu a demokracie.